Myšlienka sa zrodila úplne náhodou. Častokrát sme chodili partia, aj súkromne, aj v rámci klubu na Ďumbier, Strangošky a prešli sme veľakrát okolo kopy Kamenia, kde som si vlastne uvedomil, že je veľmi súmerná a začal som pátrať po tom, čo to je. Bolo to v októbri 2023, sa objavil článok v časopise. Tam autor spomína zabudnutý pamätník. Až som sa dopracoval do štátneho archívu v Banskej Bystrici, kde bola vyšetrovacia zložka zo smrteľnej nehody, z tejto lavínovej tragédie. Oslovilo ma to, keďže to bolo také zabudnuté, zarastené, rozpadnuté, zničené. Tak som poprosil kamarátov od nás z klubu, či by sa pridali k tejto myšlienke obnovy a veľa ľudí sa potom zapojilo. Až sme začali riešiť povolenia, keďže je to v Národnom parku aj v chránenom území. Tie balvany, čo boli popadané, to sme museli vlastne všetko navršiť, plus ešte sme dohľadávali, pomáhali nám tomu všetci, čo mali ruky, nohy, doslova. A ešte sme to poprevezovali tým, že sme vynášali betón, aby to bolo troška, tak dlhšie sa to udržalo, tak sme povynášali ešte betón vo vreciach, ten sme rozrábali a dávali sme na vrch a spevňovali sme to ešte takým pletivom, aby sa nám to, plus ešte sme na vrchu spravili takú kopulu, aby betónovú, aby sa to čím dlhšie udržalo, aby sa to nerozpadalo. Na záver bolo treba vyrobiť repliku pamätnej tabule, ktorá zmizla. Na to sa podujal kamarát, ktorému sme zohnali mramor a on pekne tou pôvodnou technikou vytesal do mramoru. Mali sme fotografiu, takže je to úplná replika. Veľmi nám pomohli aj z oddielu Podbrezova a aj bol taký šikovný mladý vynášač z mýta pod Ďumbierom. 6. októbra 2024 vysvetil tento pamätník kaplán horskej služby Ján Dubecký.